Prostredníctvom pani riaditeľky a učiteľov sme sa zapojili do projektu Adopcia srdca a tak sme sa dozvedeli niečo viac o tvojej krajine a o tebe. Tak toto je úryvok z listu, ktorý šiestaci napísali Klementovi. Predstavili mu v ňom svoju obec, svoju školu aj svoju triedu. Afrika, obrovský a vzdialený kontinent, je domovom 12-ročného Klementa. Svojho otca nepozná, mama mu zomrela na maláriu a tak chlapca vychováva babka. No už niekoľko dní má Klement aj novú rodinu, a to zo základnej školy zo Smižian. Sme sa oficiálne stali adoptívnymi rodičmi 12-ročného chlapca Klementa Gasigvu z Rwandy. V Smižanoch je rehoľa bratov Palotínov. Som zistila, že oni robia tú palotínsku adopciu srdca, adopciu na diaľku, kde je možné si adoptovať dieťa z Afriky. Projekt Adopcia srdca sa začal po vojne a genocíde, ktorá sa odohrala v rokoch 94 až 96 v Rwande a zanechala veľa sirvot. V súčasnosti vlastne počet sirvot rastie nie z dôvodu vojny, ale najmä z dôvodu nejakých civilizačných chorôb. A práve tieto deti sú zahrnuté do projektu Adopcia na diaľku. Vďaka adopcii srdca má teda Klement adoptívnych rodičov zo Smižian. Cieľom projektu je podpora dieťaťa, a to najmä finančná. Viac ako 400 eur preňho škola získala z benefičnej akadémie žiakov. Je to chlapec, ktorý žije so svojou babkou vo veľmi biedných podmienkach a určite verím tomu, že tieto peniaze, ktoré mu poskytneme, určite padnú na dobrú pôdu a že tento chlapec sa bude vzdelávať a určite z neho niečo bude. A vlastne prostredníctvom týchto peňazí zabezpečené živobytie, teda potraviny, ošatenie, školské pomôcky a lekárskú starostlivosť. Celý ten projekt je vlastne nastavený tak, aby dieťa, keď dospeje, bolo schopné same sa uživiť. Čiže sa vyučilo nejakému remeslu a bolo schopné sa samé uživiť a založiť si rodinu a samostatne fungovať. Peniažky, ktoré mu budú zo Smižian posielať, teda pôjdu na Klementovo ošatenie a školu. Šiestaci zo Smižian sa s novým kamarátom už aj skontaktovali, a to prostredníctvom pošty. My sme mali mu napísať taký list, že by sa niečo dozvedel o našej škole. No, ja by som ho aj tak rada naživo videla. Sme urobili dobrú vec, lebo on žije sám bez rodičov a musí mu byť smutno. Adoptovať si dieťa na diaľku môže ktokoľvek, dôchodcovia, rodiny, školy aj spoločnosti. Na Slovensku sa do projektu zapojilo približne 20 škôl.